A mi pláva na vrch ako kokot. Zlatašku idem iba kamerou a dám ho na pokec. Nechcem, ja to sami ho plávať. Lebo žadný žoli. Už sa zväčšuje. Je menšia, už sa nám zjebaný. Už si honí kokot. Babo, kde máš plávať? Ukáž plávať! Už jebaný ma duškovský. No hýbaj, ty škaredá svinia. Jo, ten pupkač. Pokec! Keby taká ryba, že ty by mu odrýchol. Neuchyl, utekaj! Počkaj, chytí teraz je tehotná. Pridaj mamu! Stojí kokot, a kokot to hýbe. Môj, mamu! Bude malá Monika. Aj ma nedobehne. No do piče. Už jede na ričku. Kde honí? No do piči. OK. Plávači. Čo je tučko? Skoči všetko. Aj viem ťa. A ty chceš byť na pokeci. Ale chod do piče ma nie. Ako vidím, že je, tak... Ešte! Nechám sa. Zase malý kokot. Ja taký buzerám jebaný máš všetko. Jebaná poisko. Nie, kameru má buzerám jebaný. Snípoš, snípoš. Á, tu máš lípy, kokot.